Stále teda tie dôvody, ktoré viedli k tomuto závažnému aktu odvolania, v podstate tie dôvody sú pre mňa tajomné. Nakoniec aj tá tajomná veta, že slovenskí kňazi a veriaci napísali. Ja som sa pýtal aj na nunciatúre, prosím vás, a kto je to? Lebo keď je žalobca, tak on má svoju tvár. Ak teda aj boli napísané nejaké listy do Vatikánu, tak hádam, nikto aj podpísal. Ja na úrade som nikdy anonymné listy nebral vážne, lebo to je dosť nebezpečné. To je systém minulého režimu tých eštebáckých praktík, že nejaké údanie anonymné. Veď koniec koncov, nie všetci nás majú radi a tí, ktorí nemajú radi, môžu vypísať, koľko len chcú. Čiže nikto sa ma nič nepýtal. Preto som aj teda pochopil, že toto je priestor, kde môžem povedať, žiaľ Bohu teda, aj v Markíze, lebo žiadny iný priestor nemám, že nikto sa ma na nič nepýtal, nikto sa ma na nič neprejednával. Všetko išlo tak potichúčku, tak subsekreto, tak personálne, tak konfidenciálne. A nakoniec prišiel list, ktorom sa píše a odchádzaš. To sa mi nepáči, lebo to mi nepripadá ako vhodné cirkvi. Ja sa necítim byť nevinný v tomto zmysle naozaj, že ako keby môj život bol len jedna krásna, čistá plocha bez nejakých chybičiek, ale to sa musí aj pomenovať.